Ahojte sledovatelia, vítajte v Povazkej Bystrici, takmer skoro v centre mesta, alebo kúsok od centra mesta. Tuto máme centrum mesta, vedľa je hneď cintorín, nad nami sa nachádza Kalvária a pod nami základná škola svätého Augustína. No a v tejto lokalite sa nachádza bývalý amfiteáter Povazkej Bystrici, ktorý som sa rozhodol navštíviť, dá sa povedať, v poslednej možnej chvíli, nakoľko tu začali prebiehať práce a vyzerá to tak, že amfiteáter to už má definitívne zrátané a zrejme teda končí. Je to tu už dosť vyčistené oproti tomu, ako to tu vyzeralo donedávna a o to lepšie možno si teraz pozrieť, že čo z toho amfiteátra tu v Povazkej Bystrici ostalo. Tento priestor žil a fungoval najmä v 70. a 80. rokoch, kedy zažívali rozkvet aj povazkobystrické strojárne a ľudia potrebovali kultúru. Takže tu boli naozaj veľké podujatia, ináč vstup bol odtiaľto. Tu teraz trošku obchádzame z boku, nakoľko tuto zo spodu už je ten prístup uzavretý. Pod amfiteátrom sa nachádza ešte katolícky dom, takže tam už je to komplet oplotené. No a teda ľudia v tých 70. 80. rokoch potrebovali kultúru, takže vznikol takto veľký amfiteáter, kde sa zmestilo zhruba 2 až 3 tisícky ľudí. Tuto môžete vidieť ten bývalý vstup. Ako som hovoril, už je to oplotené, čiže tadeto sa sem už dostať nedá, kadiaľ chodili prvo ľudia. No a vyzerá to tu, ako vidíte, veľmi v dezolátnom stave. Ostali naozaj už len hrubé stavby, suť a donedávna, pokiaľ tu neprebiehali ešte tieto rekonštrukcie, tak ľudia sem chodili, alebo mladí ľudia sa sem chodili zašívať, ale myslím, že za účelom skôr pitia, prípadne tí, čo radi sprejujú a robia grafity, si tu našli svoje miesto. Toto je pódium amfiteátra, ktoré sa, myslím, dalo nejakým spôsobom predĺžiť, ale to už tu není vidno. Myslím, že tu bolo také drevené dosky a to pódium bolo až po tento múrik, ako vidíte. No a samozrejme bolo tu aj, myslím, že drevené sedenie, ktoré je už dávno preč. Ostala tu na vrchu hore jedna búdka, odkiaľ sa premietalo, čiže fungovalo to tu aj ako letné kino. No, všetko ostatné je už samozrejme zničené. Na lampách ešte vidno ozvučenie a osvetlenie, ktoré tu ostalo. Ozvučenie bolo ináč výborné, nakoľko, ako vidíte, je to do svahu robené, takže zvuk sa tu prenášal perfektne z tohto pódia. No a v 70. a 80. rokoch to tu teda veľmi žilo. Potom prišla revolúcia a samozrejme o štátom podporované akcie už nebol taký záujem. Jednak nastúpili aj nové technológie. To znamená, že ľudia si domov kupovali videoprehrávače, videokazety a mohli si teda doma pozerať filmy, aké len chceli. Nemuseli alebo nepotrebovali už takéto veľké kultúrne zariadenie, ako bol tento amfiteáter. A teda s nástupom technológie sa ľudia možno skôr presúvali domov a pozerali si to, čo oni chceli. No a samozrejme pre mesto už tento amfiteáter bol nerentabilný. Keďže to bol veľký objekt, tak bolo pre mesto nákladné sa o to starať
a tým pádom to tu začalo zanikať, chátrať. Stalo sa to zaujímavým miestom pre vandalov, ktorí toto miesto začali navštevovať a ničiť. Takže takto skončil náš povazkobystrický amfiteáter, z ktorého už ostali naozaj len holé múry. No a momentálne, pokiaľ som správne pozeral na katastri, tieto pozemky vlastní jedna bratislavská spoločnosť alebo spoločnosť so sídlom v Ružinove v Bratislave, ktorá už určite vie, čo s týmto priestorom spraví a ako ho využije. Kľudne napíšte, ak viete, čo sa tu má robiť. Ja som počul, že by to mala byť nejaká bytová výstavba. Neviem, či to tak teda bude, ale očividne sa tu už začalo s tým niečo robiť, začalo sa to čistiť a vyzerá, že ani žiadni bezdomovci sa tu už nenachádzajú. Ešte pozrieme sem. Vidíte, je to tu naozaj opustené a priestory sú veľmi zničené. Zrejme bývalé sociálne zariadenia, kedysi namiesto pisoárov boli takéto steny pre pánov. Vedľa budú zrejme dámske toalety a zrejme tuto bol tiež nejaký vstup. Sem už sa ani nedostanem, tu je naozaj bordel. Tuto bol zrejme nejaký vstup tiež, cez ktorý sa dalo do tohto amfiteátra dostať. Takže toto je zrejme jedna z posledných nahrávok alebo záznamov ohľadne tohto amfiteátra, pretože predpokladám, že za chvíľu to tu už bude komplet vyčistené. Takže dajte dokumentov, ak ste tu niekedy boli, zažili nejaké akcie, prípadne viete, čo sa s tým bude ďalej diať, tak môžete ho komentovať a podiskutovať. Majte sa krásne.